Tvoje vzťahy nikdy nebudú fungovať, pokiaľ budeš pokračovať v hre áno, ale. Pozri sa, ja viem, že tebe sa v živote stalo veľa vecí. Mne takisto. Rôzni ľudia nám ublížili. Správali sa k nám tak, ako sa k nám nikto správať nemal. A to v nás niekde zostalo. Aj keď tvrdíme, že to je za nami, bla bla bla, niekde to v nás je a máme určité citlivé zóny, na ktoré reagujeme. A stačí, že náš partner niečo spraví alebo povie a v nás to spustí určitú reakciu, ktorú nemáme úplne pod kontrolou. A tá reakcia väčšinou nie je dobrá, väčšinou tomu vzťahu nepomáha. A keď nie si ochotný a nevieš prevzať 100% zodpovednosť za svoju reakciu, za svoj čin, za svoje správanie, či už je to kričanie, alebo je to mlčanie, ak za to nevieš prebrať zodpovednosť a máš tam stále to áno, ale, ten vzťah ničíš a nikdy nebude fungovať. Ako to má fungovať? Ako to má v zdravom vzťahu vyzerať? Má to vyzerať tak, že ty prídeš za svojím partnerom a povieš mu, vysvetlíš mu to, že vieš čo, toto a toto sa mi stalo, na toto som citlivý. Toto, keď mi povieš alebo spravíš, pravdepodobne sa neovládnem. Tak, aby ten partner o tom vedel. A on, keď ťa má rád, tak bude na teba dávať pozor. Ale aj keď on bude dávať pozor, stále sa dostanete do situácií, kedy to skrátka príde, kedy vybuchneš, kedy mu niečo povieš, kedy sa znova ten vzorec zopakuje. A to je normálne. Tak vzťahy fungujú. Pokiaľ o tom obidvaja viete a rozumiete tomu, prečo to tak robíš, a pokiaľ ty vieš prevzať zodpovednosť za to správanie a uvedomiť si, no vidíš, zase som to spravil, musím na tom pracovať. Nie, že zase som to spravil a ty si na vine, ty sa musíš zmeniť. Keď máte tú zodpovednosť obidvaja tam, kde ju máte mať, na sebe a pracujete na sebe a snažíte sa zlepšiť seba, tak to bude fungovať. Pokiaľ budete presúvať zodpovednosť za svoje vlastné správanie, nech už ho vyvoláva čokoľvek na svojho partnera, nebude to fungovať. A toto nie je problém medzi mužami a ženami. Toto nie je tá vojna, ktorú všetci vedete medzi mužmi a ženami, kto je aký, oni kričia, on mlčí a tak ďalej. To je úplne jedno, či niekto mlčí alebo kričí. To je jedna a tá istá vec. To je neschopnosť zdravo vyjadrovať svoje emócie a väčšinou za ne neprebrať zodpovednosť. Takže nechoďte do toho, že aké sú ženy, aké sú muži, pretože vo vzťahu každý jeden z nás musí prevzať zodpovednosť v prvom rade za seba. Až potom ten vzťah bude fungovať.